Hľadáte stabilného dodávateľa pre pracovné odevy, obuv a ochranné pomôcky? Uvažujete nad kúpou našich produktov, ale radi by ste si ich vyskúšali ešte pred zakúpením? Dohodnite si stretnutie a radi vám odprezentujeme vybrané produkty. Široký sortiment, výhodné ceny a prvotriedny servis. To je štandard, ktorý Reprezent ponúka. Medzi ďalšie benefity patrí aj poradenstvo ohľadom sortimentu, vyhľadávanie najlepších produktov v pomere cena-kvalita či moderný a prehľadný e-shop. V ponuke stoviek produktov nájdete kompletný sortiment od oblečenia cez obuv a rukavice až po ochranné prilby, okuliare a slúchadlá. Nájdete u nás všetky známe, obľúbené domáce značky, no zameriavame sa aj na kvalitných zahraničných výrobcov. Ponúkame prémiový servis, vďaka ktorému vám prídeme odprezentovať vami vybrané produkty ešte pred ich zakúpením. Nie len, že vám predstavíme danú značku a jej portfólio, ale taktiež si otestujete správne veľkosti a môžeme nechať vybraný produkt aj na dlhodobejšie testovanie. Týmto spôsobom bude zaručená maximálna spokojnosť s produktami. Radi pomôžeme aj s výberom vhodných produktov. Kontaktujte nás na priložených kontaktoch alebo na sociálnej sieti LinkedIn.